Pane generál, my mali možnosť vidieť, jak citlivo sa chovajú na Slovensku k veteránom. Samozrejme, že to neexistuje bez podpory štátu. Tak v prvom rade by som povedal, že boli aj také pokusy, ako pozhadzovať tieto pamätníky, ktoré sú, ale zase na druhej strane je nutné povedať, že národ si pamätá. Národ si pamätá a oživuje sa v jeho pamäti aj v našich deťoch a nasledovníkoch, že prebehla vojna, krutá vojna, ktorá stála množstvo životov a tieto pamätníky, kde sú títo ľudia pochovaní, proste majú v úcte stále. Čiže to je jeden prvý taký pozitív. Druhý pozitív je, že skutočne aj starostlivosť štátu o zabezpečenie týchto pamätníkov je dosť veľká. Štát sa snaží, či už sám štát, ako štátna správa, alebo cez samosprávy, cez združenia, ktoré sa o to starajú, tak aby tie pamätníky stále boli v takom stave, aby vzdávali hold vojakom, ktorí padli počas druhej svetovej vojny. A to nielen ako padlým ruským vojakom, ale všeobecne, pretože to boli vojaci Sovietskeho zväzu mnohých národností, takže títo ľudia, títo padli sú stále v úcte, ale takisto aj padlým iných štátov, ktorí proste bojovali či v partizánskych oddieloch alebo v radoch armády. My vlastne tiež ako klub generálov združujeme generálov v zálohe väčšinou, ako sú členmi aj aktívni generáli, ale spolupráca s vojenskými zložkami, ktoré je veľmi dobrá. Pretože jednak sa pri aj neformálnych rozhovoroch vymieňajú skúsenosti, ktoré nadobudli starí generáli, ktorí či už ešte aj z druhej svetovej vojny, alebo postupne z vývoja Československej armády, potom Slovenskej armády, ktorí to zakladali, tak proste tieto skúsenosti sa vymieňajú a vytvára sa tam taký určitý vzťah vzájomnej úcty medzi tými mladými dôstojníkmi, ktorí slúžia teraz v ozbrojených silách a starými zložkami ako napríklad klubu generálov. Tak je to aj ostatné veteránske zložky, napríklad Zväz protifašistických bojovníkov. Ten má veľmi dobré vzťahy ako s armádou a armáda aj pri zabezpečovaní ich akcií im vychádza v ústrety. Máme ďalšie kluby veteránov, ktorí ako už z novodobých dejín. A takisto vzťahy so zbrojenými silami sú na veľmi dobrej úrovni, by som si dovolil povedať, a je to na báze vzájomnej úcty. A často ste pozvaní do škôl, kde by vychovali deti v patriotickom duche? Tak tam v školstve to trošku pokulhá. Ale zase, jak hovoríme, že ľudia si pamätajú, starí rodičia si pamätajú, rodičia si pamätajú a prenášajú to do výchovy svojho pokolenia. Tak ako môj otec, ktorý bojoval počas druhej svetovej vojny v armádnom zbore, bol ranený na Dukle, tak proste od neho ja som takisto nasal takú určitú úctu k udalostiam, ktoré prebehli, a prejavuje sa to proste aj s tým, že tie pamätníky, ktoré sú, že si nedovolíme proste nejak likvidovať alebo ich znevažovať alebo znehodnocovať. Ešte taká otázka. Často vás stretávame tu, máte možnosť vidieť, jak sa darí našim veteránskym organizáciám, jak sa chová k ním obecenstvo, jak sa chová štát. Jak myslíte, sú pozitívni, majú perspektívu rozvoju a napomôžu, myslím, našim veteránskym organizáciám aspoň mať nejaké skúsenosti? Samozrejme, my sme s veteránskou organizáciou MUSu v Užhorode podpísali pred 3 rokmi dohodu o spolupráci a naše kontakty sú veľmi pravidelné. Z užhorodskej organizácie pravidelne chodia na pamätné dni na Slovensko. My zase stretávame sa minimálne 1 rok ako v Užhorode, kde si vymieňame skúsenosti.
činnosti, z práce a padnú tam samozrejme aj slova o starostlivosti štátu a tak ďalej, ale to už sú ako interné záležitosti, ale myslím, že pri tých rozhovoroch niečo je lepšie u vás, niečo je lepšie u nás. No ja môžem povedať, ako za klub generálov práve na tejto otázke pracujeme s užhorodskou organizáciou, ale tu je ešte otázka proste riešenia finančných otázok a vzájomnej reciprocity. No a viete, je tam už to dosť ťažké, pretože keď zoberieme ešte veteránov z druhej svetovej vojny, tak už sú to ľudia pokročilého veku, ktorí potrebujú niekedy mimoriadnu starostlivosť. Ale v každom prípade rokujeme o tom a snažíme sa proste, aby sme toto dotiahli do konca a vzájomne si vymieňať ako delegácie ľudí. Ale potrebujeme doriešiť finančné otázky. No ale tu môžem povedať, že tu hrá takú pozitívnu úlohu aj samotný náš štát, ktorý vydeľuje na to peniaze a týchto veteránov proste rieši aj s pomocou štátu. No a ešte také, letom bol u vás v Bratislave náš prezident Viktor Janukovič a s Ivanom Hasporovičom podpísali viac zmluv. A jedna z tých vážnych zmluv bola taká, že pro spoločný dohľad za pochovanými tých vojenov, čo zahynuli v druhej svetovej válke. Či jak vy to oceňujete i či berete v tomu nejakú účasť? Nie, vysoko pozitívne, to oceňujeme aj ako klub generálov, pretože aj z jedných našich smerov činností je práve starostlivosť a jak bych to povedal, vyhľadanie hrobov treba z našej strany, keď to bereme slovenských vojakov, ktorí padli. A to už je jedno, či boli v slovenskej armáde, alebo potom boli v armádnom zbore. Hej. Sú to proste Slováci, ktorí tam nešli dobrovoľne, proste padli tu, takže vyhľadať ich hroby, kde je. Klub generálov minulý rok podnikol ako cestu na Ukrajine, po Ukrajine, boli sme v Žitomíri, boli sme vo Vruči, hej, kde sme boli aj si ako kapitán Nálepka, kde pôsobil, tam sme dohodli aj s múzeom vo Vruči, že odhalíme pamätnú dosku, preto to boli sme v Bielorusku, v Mozíre, hej, kde sú pochovaní takisto slovenskí vojaci, takže aj z našej strany je proste táto iniciatíva zviditeľniť tieto hroby, kde sú, hej, a mať ich tiež ako proste v určitom katalógu, ktorí sú. Preto aj tá zmluva medzi našimi prezidentami je veľmi pozitívna v tomto, pretože doteraz nebola a veľmi ťažko sa spolupracovalo vzájomne, hej, vo vyhľadávaní alebo v zabezpečovaní hrobov, odhalovanie tabúl, hej, zmenami a podobne. Čiže toto bol veľký krok ako dopredu, ktorý sa urobil v oblasti zabezpečenia a starostlivosti o hroby z druhej svetovej vojny. V prvom rade ideme aj položiť veniec ako obetiam ako druhej svetovej vojny, vojakom, ktorí sú poklonenie sa tým obetiam, ktorí padli za slobodu, bojok za slobodu proti fašizmu. Ďakujeme, nebudeme vás zdržovať.